Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na nový stroj z letného eventu Grumman F-14A v službách iránskeho letectva. Tuto stíjačku nájdeme z BR-12-3, čo je skvelé, pretože nedostanete z ňou uptýr do topu a navyše proti klasickým americkým F-14-kam tu máme upravené strely Sejil z pozemnej strely Hawk a Fakur 90, ktoré sú zase upravené z Phoenixov. No a my sa nachádzame už vysoko v oblakoch, konkrétne 32 000 stop, to je nejakých cez 10 kilákov a vypáli sme na 50 km už Fakur 90. A skúsim ešte na radare nájsť nejaký druhý vhodný cieľ. S touto F-14 sa hrá fakt parádne, a to hlavne na diaľku, čo je možné vďaka týmto strelám Fakur 90, ktoré tu nesiem. Ich dostrel je papierovo rovnaký ako Phoenixov, avšak ich akcelerácia je takmer dvojnásobná a teda sa k svojmu cieľu dostanú o mnoho rýchlejšie, čo je aj dôvod, prečo sú v tejto chvíli tak efektívne a nebezpečné pre nepriateľov. Majú jemne horšie manevrovacie schopnosti kvôli 200 kg navyše, čo je naozaj dosť. A už sme tu nasejmuli F-14. Tá váha je dosť a samozrejme tá váha navyše pomáha týmto strelám mať zase zapnutý motor dlhšie, čo vlastne umožňuje fakt doletieť tú veľkú vzdialenosť a letieť fakt rýchlo. A ja ešte navádzam tu na ďalšieho fakúra, na typka, čo tam letí a dá sa, že asi ani netuší, že po ňom niečo také letí. Stále ho mám v trackwell skene a... dobre, máme ho, F4S-ko. Tak ten išiel asi zbombardovať základňu a... No a už není. Tak a zdá sa, že tu nám máme Číňana, ktorý je sám, čo nám krásne vyhovuje. Tak skúsime zase druhú strelu, ktorú tu máme, ktorej som sa ešte nedostal, a to je R-27R, ktoré tu mám na pilónoch pod krídlami. Tak a pripravíme si ešte druhú strelu. Á, dobre, máme ho. Tak tú druhú strelu nebudeme potrebovať. Dobre, krásne. Za nami je čisto, čo je skvelé. Čo je teda dôležité. Okej, tak tam ten padák zemi, výborne, máme tu kill. Ako ste si všimli, tak ten Fakur dokázal aj tých 50 km na hedone, čo je rozdiel, ako ja u F-14-ky klasickej som hovoril, že Phoenixy je vhodné páliť do 40 km, ale tu na to skrátka neplatí, tu na môžete kľudne viac. Jedná sa o veľmi vhodné strely na veľké vzdialenosti a na kratšie tu máme tie R-27R, ktoré sú veľmi obratné radarové strely stredného doletu, takže na vzdialenosť pod 15 km sú tá správna voľba, ktorá častokrát nesklame. A ak by minuli aj tie, tak samozrejme máme tu ešte Sidewindery, predsa len je to americký jet, takže máme tu veľa výzbroje. No a neviem, či teraz tí typci budú letieť aj ku mne, alebo jak, tak pošleme tam Fakura, snaď to doletí. Dúfam, že to netrafí ten, áno, to asi trafí ten kopec, nevadí, no, tak. Takže prišiel o strelu, ktorá by aj možno hitnula. Nevadí, tak máme tu ešte Číňana, dobre, ten ide head-on. Tu sa tesne vyhnul. Každopádne ideme teraz zapojiť manévrovateľnosť F-14-ky. A... Typek stále letí, takže ideme si ho podať, tu nás zosajn... No tak neletí. Nevadí. Typek chcipnul. Než prejdem k histórii, chcem poďakovať členom Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Lukáško, Balik, Feret, Konkon, Zrelhoxto, Japonský partizán, Michal Beňo, Mimajt, Randomo za Karel Peč, ako aj ďalším za podporu. Koncom 50. rokov čelilo americké námorníctvo novým výzvam, potrebovali totiž lietadlo, ktoré by poskytlo lepšiu ochranu pred sovietskými protilodnými raketami a lietadlami dlhého doletu. Vtedajšie Fantomy boli na svoju dobu stále moderné, ale jednalo sa o stíjačky predovšetkým pre letectvo než námorníctvo, kde sa kladol dôraz na vzdušný boj než na ochranu lietadlových lodí. Tak sa začal hon za novým lietadlom. Začalo sa pracovať na námornej verzii lietadiel z US Air Force od General Dynamics, F-111 konkrétne. Avšak tieto lietadla boli pre operácie z lietadlových lodí ťažké, malo manevrovateľné a náročné na údržbu. Preto sa tento kontrakt skončil v roku 68. Námorníctvo následne vyhlásilo novú súťaž, ktorej sa účastnil McDonnell Douglas a Grumman. Zatiaľ čo McDonnell Douglas predviedol námornú verziu F-15-ky, Grumman prišiel s modelom 303, dvojmiestnou stíjačkou s variabilnou geometriou krídel.
Keďže bol vývoj urýchlený, použili sa menej výkonné motory Pratt & Whitney, TF30 a podobné, čo boli podobné staršiemu F111. Keďže Grumman má tradíciu pomenovania lietadiel po mačkách, nový F14 tak prvýkrát vzlietol v decembri 1970 s prezývkou Tomcat. F14 bola vybavená najnovšími technológiami a jej hlavnou výzbrojou bola strela AIM-54 Phoenix dosahom až 200 km. Táto technológia bola revolučná, ale veľmi nákladná a prvé Tomcaty vstúpili do služby v decembri 1972 na palube lietadlovej lode USS Enterprise. Ich výzbrojou zahŕňala rakety tieto AIM-54 Phoenix a rakety stredného dosahu AIM-7F Sparrow. A samozrejme nechýbal 20mm kanón M61 Vulcan a AIM-9 Sidewinder. My ideme zachrániť teammatea 21-ku. Tak už mu tam letí R27R. A budem dúfať, že to stihneme skôr vypadnúť strelu, aby som to dostal, ale aj tá F14, no tak sme nestihli. Nestihli sme zachrániť teammatea. To je škoda. Americká F14 letí k zemi a my máme ešte pred sebou ďalej nejaký jet. Jo, tam vyzerá to na asi F16. Tak, dostali sme sa k nemu aj bez afterburneru, pretože potrebujeme šetriť palivom a sejmu nám Lincolna. Ach jaj. Neviem, čo tu robil Lincoln, ale ideme ho pomstiť. Tak máme F16 v loku, máme už iba Sidewindery, takže myslím si, že tu na je F16 vo výhode, pretože už fakt nemáme toho moc. Ani paliva teda. A zdá sa, že mu nejde zhodiť bomba. Tak skúsime mu tam poslať Sidewindera a ja mu aj napíšem, že naj si vypne ten target, jasne spam v konverzácii, klasika War Thunder. Zjebol target point. Neviem, či ten typek bude tušiť vôbec, čo to je, ale aj tak možno mu to pomôže a letí už mu druhý Sidewinder a zdá sa, že netuší, nevidím žiadne fléry a je to tam. Máme výhru. Tak poďme sa pozrieť do simulátorov. Nachádzame sa na lietadlovej lodi na Tunisku, čo vyzerá úplne úžasne. Tak to si predstavujem reálky, že budem vzlietávať s námornou stíhačkou z námornej lode, teda z lode. Lietadlovej lode. Tak pripravíme si klapky, dáme si tlumení a vyrážame. Tak krásne sme nabrali rýchlosť aj s takýmto veľkým množstvom paliva, to nie je pre 14 problém. Tak ideme nájsť nejaké ciele. No tak je to trošku ťažké, aj keď tu nám v týme by mali mať dosť enemákov a veľkou výhodou tu na je trackwire scan, samozrejme, dáva vám to možnosť zobrazí vám to teda všetky kontakty na radare a označí vám, či sú friendly alebo nefriendly a taktiež kam letia teda ich vektor. A už tam dole niečo vidím a neviem, či to je náš, ale zdá sa, že tam je fight, takže určite tam bude enemy. Tak vyzerá to na 29 a to bola F14. Našťastie tá svetlica proste zmiatla moju strelu, ten Sidewinder, a našťastie som nedostrel vlastného, ale mne sa zdalo, že na radare to zobrazovalo ako enemáka. Každopádne vyzerá to, že už teraz máme v loku tú MiG-29, po ktorej som chcel vypáliť. Tak je to tam letí a máme zásah. No super, no tu sa zostrelili navzájom. Ja mám pocit, že tie radary sú asi nejak bugnuté, lebo keď tu na ich súdruh trafil, je to možné. No, aby som pokračoval v histórii, dostávame sa teda pomaličky k Iránu, kedy začiatkom 70. rokov hľadalo iránske letectvo pokročilú stíhačku, konkrétne stíhačku schopnú zachytiť sovietské prieskumné lety MiG-25. Po návšteve prezidenta v USA Richarda Nixona v roku 72, počas ktorej boli Iránu ponúknuté najnovšie americké vojenské technológie, si iránske letectvo vybrali akvizíciu F-14 Tomcat. V januári 1974 Irán objednal 30 F-14 a 424 striel AIM-54 Phoenix, čím začal projekt Perský král v hodnote 300 miliónov dolárov. A už odpalili strelu po nejakom typkovi. Ťažko povedať, čo to je, ale je to Fakur 90, takže kľudne sa môžeme otočiť preč a tá strela bude navádzať ďalej. Myslím si, že
Typek ešte len zletol z letiska, takže možno nebude mať až takú vysokú rýchlosť a hlavne bol blízko, takže malo by to trafiť. Jo, máme ho, MiG-29 dokonca. Neviem, či to nebol ten istý typek. Dobre, tak poďme nájsť niečo ďalšie. No tak, som to dostal a ocitli sme sa zase na palube lietadlovej lodi a vzletávame znovu. Tentokrát sa ale budem snažiť získať nejaké zostrely tu na akožto obranca flotily, čiže tu na tejto časti, kde je more, tak sa budem snažiť využiť hlavne tie fakúry, pretože fakt F-14 je vynikajúca, obzvlášť keď máte výšku a rýchlosť, tá kombinácia je vynikajúca. A nechcem úplne ísť do nejakých 10 km zase, ale sú to simulátory, takže je to trošičku ťažšie sa tu orientovať. Obzvlášť keď ten radar vám potom zobrazí, že to je enemy, aj keď to není enemy. No ale myslím si, že nejakých 5 km je rozhodne lepšie než nič. No aby som pokračoval, tak o niekoľko mesiacov neskôr sa táto objednávka zvýšila na celkovo 80 Tomcatov a 714 rakiet Phoenix, ako aj náhradné diely, náhradné motory, na 10 rokov kompletný balík výzbroje a podpornú infraštruktúru. Prvý F-14 prišiel v januári 76, bol upravený iba tak, že neobsahoval žiadne utajené komponenty a bol vybavený motormi TF-34-114. Nasledujúci rok bolo dodaných ďalších 12 kusov a medzi tým v USA prebiehal výcvik prvých skupín iránskych posádok americkým námorníctvom. Začiatkom roku 79 padol šahov režim a na jeho miesto bola dosadená teokracia. Novovytvorená iránska islamská republika prevzala kontrolu a zrušila väčšinu západných objednávok na zbrane. Keď o rok neskôr Irak v rukách Saddáma Husajna napadol Irán, F-14 sa prvýkrát ocitli v boji počas iránsko-irackej vojny, kedy svoj prvý zostrel získali zostrelením irackého vrtuľníka Mi-25. A my sme zostreli F-5Ečko, čo je super, chudák nemal ani šancu. Máme tu krásny západ slnka, myslím si, že tu na simulátoroch je F-14 vynikajúca, taktiež aj samozrejme v reálkach. Predsa len, tie strely fungujú všade. Skúšal som dokonca aj zjednodušené bitky, ale tam je to úplne neuveriteľné teraz. Tam sú samé F-14 IRAF. Čiže je to také nič moc, chcel som samozrejme natočiť aj niečo z toho, ale nevyšlo. No a myslím si, že v zjednodušených bitkách to bude OK. Nebude to možno až tak dobré, pretože tie strely v zjednodušených točia úplne na nič, keď si vezmeme, že ako dobre tam stroje točia. Tak. Myslím si, že aj F-14 nebude úplne že tá najlepšia voľba. O mnoho lepšie by boli nejaké o aspekt strely ako M-kový Sidewinder. Tie sú tam o mnoho efektívnejšie. Ale okrem toho, reálky simulátory za mňa úplne v pohode. Dokonca by som povedal, že sú to trošku možno opé stroje. Obzvlášť tu na potýpkoch, čo pálim na nejakých 20-30 km a myslím si, že nemajú absolútne nič, čo letí po mne. A môže ma to nejak ohroziť, aj keď tu na RVR-ku, 29 to dostala. Aj keď tu na RVR-ku vám neukáže v podstate nič, len to, že vás niekto loknul, alebo že vás niekto vidí. Tak, už sa tam nič moc nestalo a vyhrali sme bitku, tak som si povedal, že dáme ešte nejakú realistickú bitku. A samozrejme teraz sa budem snažiť čo najviac úplne neuveriteľné killy na diaľku. Využiť čo najviac tie fakúry 90, pretože je to tá najlepšia strela, ktorú môžete v podstate mať na tomto lietadlu a myslím si, že to BR-ko, ktoré to má, je hlavne kvôli týmto strelám. A možno, že to pôjde ešte vyššie, čo by som bol fakt nerád, pretože toto tu v top tíre si myslím, že nemá čo robiť proti 13-7, ako je Gripen a spol. Na druhú stranu F-14 je krásny jet a myslím si, že je škoda, že na to, že aký starý jet to je, tak je tak vysoko. Za mňa je to trošičku škoda, ale samozrejme treba to trošičku vybalancovať. Tak a máme tam jet, ktorý je len 27 km, brá, tak ten bude asi letieť už úplne mimo. Samozrejme chcete odpaliť strely na jety, ktoré letia priamo na vás. A určite nebudú zatáčať niekde medzi hory, alebo tak. Skrátka treba nad tým porozmýšľať, po čom vlastne vystreliť. Tak ja už som si tam vyhliadnul cieľ. 20 km, to je fakt coby dup. A áno, už po mne pália aj oni. Čo je ale podľa mňa asi v pohode, pretože na takú vzdialenosť by som úplne
poriadku, bez problémov mal utiecť takejto strele, čo je jedna z takých základných taktík. A MLDčko to dostalo. Čo takých základných taktík je, že nedostať sa do vzdialenosti, kedy už fakt nemôžete nejakým spôsobom utiecť alebo vymanévrovať strelu a budete teda sa spoliehate len na čafy a podobne, čo je veľmi nespoľahlivé teda. Čafy sú dosť nespoľahlivé. Hlavne proti tým modernejším strelám. Čo ešte také trošku nič moc alebo obmedzenie je, sú samozrejme protiopatrenia. Máme tu len 60, čo je oproti bečkovej verzii veľký rozdiel. A treba zimy šetriť a zbytočne sa nedostávať do bol na tie kratšie vzdialenosti. Jednak kvôli tomu, že je to F14 a máme tu málo protiopatrení konkrétne. A druhým dôvodom je, že sa jedná o verziu A, ktorá nemá moc silné motory. A celkovo, ak si zoberete plnú nádrž paliva, tak to lietadlo je naozaj potom fakt ťažké. Akcelerácia je teda podpriemerná a snažím sa zachovať si svoju výšku, ktorú získávam na začiatku hry, pretože výška a rýchlosť je to, čo z F14 robí hrozbu na veľké vzdialenosti. A do bojov nablízko sa vždy snažím dostávať len za predpokladu, že sa jedná o fight, kde budem bojovať najviac proti dvom typkom a samozrejme dokážem využiť toho, že mám výšku a zostriliť toho prvého buď R27 alebo Fakurom a druhého poraziť pri manévrovom súboji, v ktorom F14 exceluje. A je tu ešte nejakého typka, ktorý je nebezpečne blízko, OK, ale tak ten letí niekde zbombiť základňu tomu chudákovi, idem prekaziť deň. Idem, ale dobre, otočil sa na mňa, niečo vypálil, ale máme čafy a týpek je dead. Dobre. No a aby som dokončil históriu, tak počas prvých 6 mesiacov vojny F-14 získali najmenej 50 víťazstiev vzduch-vzduch proti irackým MiG-21 a MiG-23 spoločne aj so Suchojmi 20. Počas toho istého obdobia bol poškodený iba jeden iránsky F-14 po tom, čo zasiahli trosky z nedalekého MiG-21, ktorý explodoval. Boli taktiež kľúčové pre obranu Iránu ako ropné terminály, priemyselná infraštruktúra v hlavnom meste Teheránu. Mnoho z týchto hliadok mali podporu tankerov Boeing 707, aby zostali F-14 skrátka čo najdlhšie vo vzduchu. Ako sa boje v rokoch 82 a 86 stupňovali, F-14 sa postupne viacej zapájala do bojov. Ich prítomnosť často stačila na to, aby odohnala nepriateľských irackých fighterov. Irak v roku 81 získal z Francúzska aj stíhačky Mirage F1 vyzbrojené strelami vzduch-vzduch Super 530F a Magic Mark II. Stíhačky Mirage boli nakoniec zodpovedné za 4 potvrdené zostrely F-14. Počas iránsko-irackej vojny najmenej 160 irackých lietadiel vrátane 58 MiG-23, 33 Mirage F1, 23 MiG-21 a tak ďalej. Napriek okolnostiam, ktorým F-14 a ich posádky čelili počas vojny proti Iraku, bez podpory zo strany AVEXu GCI sa F-14 ukázali ako veľmi úspešné v boji proti Iraku za cenu celkom nízkych strát. Naša verzia slávnej F-14 bola v roku 2012 patrične vylepšená, aby nahradila chýbajúce časti po tom, čo USA po islamskej revolúcii uvalila embargo na náhradné diely. A teda okolo roku 86 sa vybili termálne batérie v AIM-54, privezených ešte počas monarchie, čím sa stali prakticky nepoužiteľnými. Ako druhú možnosť použili Sedgil, upravenú verziu rakety Zem-vzduch MIM-23C Hawk, ktorá bola prerobená na raketu vzduch-vzduch. A od roku 2010 sa im podarilo upraviť aj pôvodné americké Phoenixy pod označením Fakur 90. To sme si krásne dokončili históriu, zatiaľ čo to nám prenasledovali dvaja súdruhovia, 23 a 21 tuším. Tak vypalil strelu. Ale čakal som trošičku lepšiu podporu od letiska, no, tak dúfam, že to nejak zvládnem. Dobre, tu sme sa krásne vyhnuli a narad nastupuje manévrovateľnosť Tomcata. Tak, krásne inak si F-14 udržuje, au. Tak to som úplne nedával pozor. Ale hlavne to letisko fakt nepomohlo. Nachádzame sa v hangári. Táto F-14 je fakt skvelá a trošičku aj ľutujem, že som nerobil event, pretože tu mám tú F-14 len na test drive, čiže keď mi vyprší doba, tak už mať nebudem. Ale veľa strojov z eventov nemám a je to niekedy škoda,
niekedy to zabolí, že proste také unikátne a zaujímavé stroje už asi nezískam, ale bolo fajn si s týmto strojom zalietať a myslím si, že všetci, ktorí ho z eventu získali alebo si ho možno kúpia z marketu, tak budú mať s tým patričnú zábavu a je to fakt skvelý jet a myslím si, že nie je nutné nejak extra vedieť tak dobre taktiku a celkovo to lietanie na tom vyššom BR-ku, aby ste vedeli hrať práve tento jet nejakým aspoň obstojným spôsobom. Ale čo najskôr sa treba dostať k tým fakúrom, pretože bez nich je to veľmi ťažko použiteľný jet. Dobre, dúfam, že sa toto videjko páčilo. Nezabudnite dole v komentároch vyjadriť, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.